Milí Martinčania, pozdravujem vás z Lyonu. Je streda 29. júna a ja sa vám touto cestou ozývam kvôli tomu, že ak ste si včera otvorili tie naše lokálne médiá, hlavne noviny, ktoré vychádzajú v našom regióne, tak ste sa mohli dočítať, že budem kandidovať na primátora na jeseň tohto roku nášho mesta. Chcel by som touto cestou potvrdiť túto informáciu. Áno, aj s vašou podporou som sa rozhodol urobiť tento krok a určite budem na jeseň kandidovať ako nezávislý kandidát. A podobne ako je to v názve tohto podujatia, teda Connecting, tak prídem s viacerými, počas tej kampane predstavím viacero účinných, ale jednoduchých nástrojov, ktorých cieľom bude skvalitňovať život práve spájaním obyvateľov nášho mesta a rôznych komunít. A hneď predstavím jeden z nich, bude sústredený na mestské zastupiteľstvo a bude podporovať presne opak toho, čo tam vidíme dnes, teda takéto skupinkovanie, politikárčenie. To, čo sa udialo v decembri 2018, kde sa za zatvorenými dverami stretol pán Kolár, pán Nuherčík a pán Danko a rozdelili si komisie, dozorné orgány, dohodli sa na tom, ako bude vyzerať mestská rada, tak tomu bude koniec. Ako primátor vám zaručím, že každý jeden poslanec, ktorému dáte svoj hlas, nezostane sedieť niekde v kúte alebo bokom. A prvým z nástrojov, ktorý toto bude podporovať, bude programové vyhlásenie mestského zastupiteľstva. Bude to niečo podobné ako programové vyhlásenie vlády, to znamená, bude to dokument, ktorý jednoduchým a zrozumiteľným spôsobom predstaví tie góly a ciele, ktoré si ako zastupiteľstvo dáme spoločne za cieľ dosiahnuť pre lepší a kvalitnejší život v našom meste. Prakticky sa teda dohodnem už na ustanovujúcom zastupiteľstve s poslancami, že si dáme termín 3 mesiacov a po tých 3 mesiacoch a teda po sedeniach za okrúhlym stolom, kde bude mať miesto každý jeden poslanec, ktorému dáte svoj hlas, bude môcť hovoriť do toho, čo a akým spôsobom sa do tohto programového vyhlásenia dostane a na ktorom mieste to bude medzi tými prioritami, ktoré nám budú určite určovať aj rozpočtové možnosti. Týmto spôsobom to bude mať za účel alebo za cieľ vyvažovať aj ten zbytočný hejt a takú kritiku bez akýchkoľvek faktov na sociálnych sieťach. A chcem vám to uľahčiť aj to rozhodovanie vo voľbách, aby ste si medzi poslancami nemuseli vyberať podľa toho, kto patrí k akej skupinke alebo kto sa tvári, že do akej skupinky nepatrí, ale čisto len podľa toho, aké kvality a aký kvalitný program vám ten, ktorý poslanec ponúka. A ja vám zagarantujem to, že každý jeden poslanec, ktorého si takto slobodne zvolíte alebo zvolíme, bude mať svoj hlas počas celých 4 rokov, ale aj nasledujúcich volebných období, ktoré budú pred nami a bude sa spolupodieľať na živote v našom meste a bude teda tým takým oprávneným hlasom, ktorému ste dali svoju dôveru. Aby sa nestalo, že nejaký poslanec, ktorý dostane tú dôveru, ale len preto, že sa nerozhodne pridať do nejakého košiara, zostane bokom. Tomuto bude v Martine koniec. Budeme sa spájať a budeme počúvať ten oprávnený hlas všetkých, a teda aj každého jedného obyvateľa cez toho poslanca, ktorému dáte svoj hlas. A ešte na záver vám vysvetlím, kde to vlastne som. Som na niekoľkodňovom podujatí Európskej komisie. Je to taká vlajková loď medzi podujatiami Európskej komisie v oblasti mobility. Je to 10. ročník, posledný bol v roku 2018 v Ljubljane, tam sme sa ho tiež zúčastnili. A cieľom tohto podujatia je spájať politikov, volených predstaviteľov so súkromným sektorom. Tu sú priatelia z Francúzska, s Európskou komisiou v rôznych panelových diskusiách, tak, aby sa spoločne nám všetkým darilo naplňať ciele a aby sme čím rýchlejšie sa hýbali smerom k udržateľnej, tej tzv. Smart mobilite a zelenšej mobilite. Takže pozdravujem vás z Lyonu a áno, štartujem týmto svoju predvolebnú kampaň na post primátora mesta Martin. Určite už teraz vám hovorím, lajknite si to a máte sa na čo tešiť, keď postupne budem predstavovať aj ďalšie osvedčené nástroje, ktoré ponúknem na aplikáciu v našom meste, aby sme mali všetci spokojnejší život.
Pekný deň.